vyzerala tučnučka, dobre vykrmená Peťka. A hoci bola celkom pekne napísaná v žiackých knižkách, nikto ju nemal rád. A kto ju videl, pustil sa do plaču. Musí sa mi takto žiť. Kto na mňa pozrie, stratí dobrú náladu. Ale mi nadáva a nadáva. Aj žiaci, aj rodičia, ba ešte aj vzdelané príbuznosti. Musím zmeniť svoj život, inakšie to už nevydržím. Pôjdem za riaditeľom školy. Riaditeľ, žiadam, aby ste zo mňa spravili normálnu bytosť, ktorej sa nebudú všetci báť. Chcem, aby ma žiaci vítali s radosťou. Je mi ľúto, vaše žiadosti nemôžeme vyhovieť. Ste zapísaná v našom školskom inventári ako žiacké strašidlo a preto nemôžete vykonávať prácu nestrašidla. Keby ste sa nám stratili, mali by sme veľké poťahovačky s nadriadenými úhradmi. Idem späť do triedy, sadnem si do žiackých knížiek. Učiteľ, nedávaj ma žiakom. Hanba len, že na svätý Bežiale prinášam. To je nemožné. Teba mi pridelila ministerstvo a či chcem, či nechcem, musím ja zase teba niekomu prideliť. Žiačik milený, pozri, aká som krásna, tušnička. Usmej sa na mňa. Ukáž ma rodičom s radostným úsmevom. Nech sa teší prívodenstvo a nech ti za mňa kúpi daňkovú tortu. Si špatá! Nikto sa z teba veseliť nebude. Naopak, otravuješ mňa aj všetkých mojich spolužiakov. Ja to nebudem. Ja sa radšej idem utopiť. A pobrala sa pred svoj školy a namiedala si to rovno. Veľký rieky zastal na brehu, naposledy vzdychla a húp dole do vody. Pomoc! Utopenie netučného tvaru skočilo do rieky. Skočil za ňou a dám jej už na dýchanie. Občanka, nerobte hlúposti. Každý je na svete potrebný. Ale ja som zlá a neničníka. A každý nado mnou len plače. Ste ma dovolili, uvidíte, že sa vám všetky deti odkričia. Zostaňte na suchu, správite sa slušne a nikto nad vami nebude plakať. Rozišli sa občania, Peťka smutná, sedí na brehu a nevie, čo si počať. V tom spadá rybky plávajúce vo vlnách, pretože Peťka je aj Peťka z gramatiky, tak nevie, že rybičky sa píšu s tvrdým i. Tak na ne volá. Rybičky s mäkkým i, rybičky, zachráňte ma, prázdnite ma, tu som. Ty si hlúpe skloný. Myslíš, že chvála na tvoje slovné reči? Tak ty si obyčajný háčik, aha, ako máš háčkovské zakrútené brúško. Nie som háčik, som Peťka. A každý nado mnou smutnú. Jožinko, papučka najdrahší, vykonaj milosrdný skutok a útok ma, pretože nevládzem žiť takáto nemilovaná na svete. Už ma ani neverní nechcú. Dobre, ak chceš, urobím ti povôľu. A tak mi tá škola ako systematicky zle vychádza. Joj, chyba veľká. Jožkovi prišlo smutné Peťky ľúto. Po hlave ju pohľadil a milo sa na ňu usmial. Peťka odrazu cíti. Pekný je život s Jožkom papučkom. Potom ju ten príjemný žiaček chytil za ruku. Opatrne vliezli spolu do vody. A Peťka od radosti nevie, čo si počať. Že s ňou kto si tak slušne zaobchádza. Jožko zapláva 3 velikánske tempa, ponorí sa pod vodu, potom sa vynorí a vraví. No, a teraz sa už môžeš utopiť. Čože? Tak na hladine brúško nadúvaš? Nechce sa mi utopiť. Príjemne je mi s tebou, ty plávajúci žiak. Ostanem pri tebe. Ešte, že čo? Neťahal som to do vody, len preto, aby si mi zostala na krku. Že sa utopil, lebo bude zle. Darmo kričíš, vyhrážky ti nepomôžu. Nejako sa ma už nestrasíš. Už aj vody vyšli a tá tučná stále mu vedľa.
veselá, vytučnená, sedí a všetkým sa na tváre usmieva. Že z toho nebola nanuková torta, to nie je každému jasné. Mám stále pečky. Vieš čo, Jožko, na známkach svet nestojí. Nedopusť, aby mala Peťka na teba moc a krádla ti tvoje detstvo. Detstvo máš len raz. Pozri, dáme sem do toho vreca, okrem Peťky aj veci, ktoré ti idú. Si dobrý vo futbale, pekne spievaš, vieš stavať z lega, uvariť puding, si dobrý kamarát. Jej, Peťka sa zmenšila. Už som z nej nie je taký smutný. Neboj sa. Neboj sa, známky nie si všetko. Aj keď máš niečo o Peťky, môžeš byť v budúcnosti úspešný a šťastný. Samozrejme očakávam, že to ľahko nevzdáš a preto sa budeš pokúšať si známky opravovať. Ďakujem, pán riaditeľ. Nevzdám sa. A tak sa končí naša rozprávka o smutnej tučnej Peťke. Náš kamarát Jožko Papučka stal sa vynikajúcim zmrzlinárom, ku ktorému chodili na zmrzlinu všetci ľudia z mesta, aj jednotkári, aj dvojkári, aj tí ostatní.